Jasné, že ten moment, keď sa kolesa odlepia od zeme, je super, ale atmosféra predtým má tiež niečo do seba. Prídeš na letisko, Môžeme si ready? Áno, môžeme. stretneš kamarátov a zrazu sa všetky plány môžu zmeniť. Rostený prevádzka z Karmajk má 6 let, drahý 3 ďala. Presne tak, ako keď za mnou pred chvíľkou prišiel Jano, sadaj do lietadla. Ideme pozrieť kamarátov do Rostený Jasnej. prevádzka z Karmajk má 6 po zlete, drahý 3-4, pokračujeme na V letisko. tej sekunde to vieš. Žiadne dlhé plánovanie. Čiže aký máme plán, kaďa pôjdeme? Ideme pozdraviť kamarátov do Jasnej. Takže pokračujeme na západ po zlete. A zážitok sa práve začal. Rostený prevádzka z Karmajk má 6 nad letiskom a pokračujeme západne od letiska na výstup z priestoru. Poďme autopilota. No, ale pod tými mrakmi môže trošku popohádzovať, nie? Vyzerajú trošku také nasiakavé, takže bude tam asi trošku známy. A tak uvidíme. Okay. Dáme to. To musí byť, nie? Pravda, že... Jak potom, čo sa zabáva vyvolať? A odhlasujeme sa z nášho ATZ. Vraždený prevádzka z Karmajk má 6 západne od letiska 3500 feet, vstúpaní do 4800 a prechod na Bratislava Info. Pekný deň. Chvíľočku musíme počkať, či nám niekoho nebudeme rušiť na frekvencii. Bratislava Info z Karmajk má 6. Dobrý deň. Prístav G5 z Rážňan do Jasnej. Po vzlete z Rážňan západne od letiska 3800 feet, vstúpaní do 4800 feet. Oscar Mike má 6. Patrí 1012. 1012 pre Tatry, Oscar Mike má 6. Teraz si počujeme to Transkiatis. This is Putri Patry Information Quebec. Time 1459er. Runway 27 for arrival and departure. Expect ILS approach. Transition level 120. VLRDME Papa Delta unserviceable. Wind, runway 27030 degrees, 5 knots, variable between 020 and 120 degrees. Cub OK. Temperature 21. 2.9er. QNH 1012. No sig. Confirm information Quebec on first. Takže máme informáciu Quebec. Bratislava Info z Karmajk má 6 Branisko 4800 feet a prechod na Tatry väža. 6 prejde 12350. Zatiaľ do pola z Karmajk má 6. Tatry väža z Karmajk má 6. Dobrý deň. Oscar Mike 666, Tatry väža, dobrý deň. Prístav G5 z Rážňan do Jasnej. Poloha Branisko 4800 feet, dve osoby na palube a informácia Quebec 1012, žiadame o prelet. Vašim priestorom vstúpaní do 500 feet do bodu Whisky. Oscar Mike má 666. Oscar Mike 666, vstup do CTR, prelet na Whisky povolený, vstúpajte 5000, QNH 1012, Quebec, Whisky ohlaste. Vstup do priestoru povolený, vstúpaní do 500 feet na QNH 1012, Whisky budeme hlásiť. Oscar Mike má 666. Tatry väža. Máme tesne pod mrakmi. Trošku vidíme také, že je asi zapršané smerom nad Tatrami, ale máme to v pohode pod kontrolou a pokračujeme do bodu Whisky. Je to tak. Ale krásne aj vidieť, ako že tam prší, ale aj krásne farby sú z toho práve. No, To je pravda, že pred ľavým krídlom je Spišská Nová Ves, nad ňou je južne juhozápadne od Spišskej je letisko, tam máme kamarátov, ktorí robia zoskoky. Firma Kompakt, Peťo Slivovský s Olgou, sú veľmi milí, zlatí ľudia, takže ich pozdravujeme touto cestou, možno, že nás odpočúvajú. Tatry sú schované trošku v tých mrakoch. Hej, Tak mraky sa držia, predsa len sú to kopce veľké. sedia doslova na tých kopcoch a určite tam aj prší, ale je fajne. Samozrejme, my sme VFR let, to znamená, že musíme letieť buď pod mrakmi, alebo bez letového plánu do výšky 8000 feet. Hej. Oni sú v úrovni od tých 6,5 vyššie do takých 8,5. Je zbytočné nám vstúpať, v pohode máme ten priestor viditeľne dosť dobrý, na takých 10 km, takže pohoda.
Ale je to ako sen byť takto sem vo vzduchu. To sa mi zdá, že jak človek keby sníval. Vždycky, keď som tak vo vzduchu, to mám ten pocit. Však to je nereálne, že to je čo? Je to, ale práve, že je to reálne. No, tak s tými poháčajú budeme vedieť, že to je reálne. Hej. Nad ľavým krídlom hore vidíme našu slavnú kráľovú holu. Áno. Na kráľovej holi. Ten strom tam chýba. Je tam vysielač. Je tu čo stále vidieť. Stále tu niečo nájdeš. Tá príroda je krásna, nádherná. Ten pocit, ten človek prepne v tom kokpite. Nemá tu čas riešiť iné veci a tie problémy sú potom niekde úplne vzadu za hlavou a preto to aj robí. Celý svet sa zdá byť krajší, ale to nie je len tým, že sa ti to zdá byť, že je krajší, on proste krásny je. A to je ten pohľad. Presne tak. Čiže náš plán je teraz? No, potrebujeme sa odhlásiť z Tatranského sektoru a prejsť do Bratislavský radar. Takže budem hlásiť za chvíľočku, počkaj. Patriuje, že Oscar Mike Mike 66 dosiahol výsky 4300 feet, klesaný do 4000 feet a žiadame ukončiť spojenie a prechod na Bratislava Info. Oscar Mike Mike 666, povolené ukončiť spojenie, do počutia, ahoj. Do počutia, ahoj, pekný deň, Oscar Mike Mike 66. Bratislava Info, Oscar Mike Mike 666, opäť dobrý deň. Minul výsky 4000 feet a pokračujeme s vami na spojení do Jasnej, Oscar Mike Mike 666. A pokračujeme, sme prihlásení opäť na bratislavskom radare a sme radi, že máme na tých radaroch ľudí, ktorí sú veľmi milí a stále nám pomôžu v nejakom probléme, či už v neskorom prechode alebo prihlásení do riadených priestorov a podávajú nám informácie, aby tie lety boli bezpečné a o to tu fakticky ide, takže sme im za to akože piloti vďační. Už sme fakticky 4 minúty pred Jasnou, takže sa prehlasím do Jasnej. Bratislava Info, Oscar Mike Mike 666, letisko Jasná na dohľad, 4000 feet východne od letiska a prechádzame na Jasná prevádzka. 6 dopo. Dopo, pekný deň zatiaľ. Jasná prevádzka, Oscar Mike Mike 666, východne od vášho letiska na vstup do vášho priestoru na plné pristátie, Oscar Mike Mike 666 a pokračujem na letisko. Letisko máme na 12. hodine, tesne pred nami, už je na dohľad fakticky a zatiaľ sa nám nehlási žiadna prevádzka a postupne sklesávame a rukav je dole, to znamená, že je bez vetrie, takže hlásime, že Jasná prevádzka Oscar Mike Mike 666 nad letiskom a pokračuje. Zaradím sa do ľavého okruhu dráhy 26 na plné pristátie. Každé letisko má svoj okruh, po ktorom je pilot povinný pokračovať, aby sa zaradil či už na vzlet, na pristátie a tak ďalej. Je to kvôli bezpečnosti. Vysúvame dvojky, klapky, pristávacie svetla, dvojky, klapky a hlasíme. Jasná prevádzka Oscar Mike Mike 666, finále dráhy 26, plné pristátie. To sú naši kamoši. Pekne to je letisko. Veľmi pekné. No také by malo byť všade. Kapitán Miro to má aj s rodinkou. Takže sme vďační za to, že tu môžeme pristať. Sú tu veľmi milí ľudia. Veľmi radi tu lietame. Je vidno, že to robia srdcom. Presne. Jasná prevádzka Oscar Mike Mike 666 po pristáti Drahou Úniu. A pokračujeme na Epron, takže vypíname motor. Jasná prevádzka Oscar Mike Mike 666 po spustení motora na Eprone, rolujem na vyčkovacie miesto dráhy 26.
Jasná prevádzka, Oscar Mike Mike 666, let Prahy 26. A pekný let, ahoj. Ahoj, aj tebe. Jasná prevádzka, Oscar Mike Mike 666, let Prahy 26, pokračujem smer Liptovská Mara. A prevádzka, Oscar Mike 386, po nahodení pred hangárom, taxujem na vyčkávacie 26. Jasná prevádzka, Oscar Mike Mike 666, severne od letiska Liptovská Mara, 3500 feet na výstupe z priestoru a prechádzame na Bratislava Info, pekný deň. Bratislava Info, Oscar Mike Mike 666, dobrý podvečer. Oscar Mike Mike 666, Bratislava Info, dobrý večer. Bristol G5 z Jasnej, dorážňam cez Tatry a Košice po vzlete. Poloha Liptovská Mara, 3500 feet, Oscar Mike Mike 666. Oscar Mike Mike 666, Tatry QNH 1012. Tatry QNH 1012, Oscar Mike Mike 666. Nastavíme si najprv heading, smer, potom výšku, zapneme autopilota, heading, vertical speed, stúpanie a rýchlosť stúpania. A už to pracuje samo. Tam svietí autopilot, heading, to znamená smer, a vertical speed, to je stúpanie, rýchlosť stúpania. Bratislava Info, Oscar Mike Mike 666, západne od Tatranského výsky a prechádzame na Tatry väža. Oscar Mike Mike 666, zatiaľ do počutia. Zatiaľ do Oscar Mike Mike 666. Ešte sme pozreli slovenský raj, Bratislava Info, Oscar Mike 210. preleteli okolo krásnej hôrky a pozdravili aj letisko v Košiciach. Na ľavom pod ľavým krídlom máme fakticky Hrabušice. Toto je slovenský raj. Nádhera. Pod nami je krásna hôrka, pozri, ja ti ukážem. Nádhera. Už len točíme kurz smerom na domovské letisko Vražňanov, slnko pomaly zapadá a deň